Ok. Yeah. What the fuck? Yo, takže ja som Very good. To ja vás vítam pri mojom ďalšom videu, no a dneska je to za mnou. Hey, Sebusos. Dobrý deň, dámy a pánové. Ne, tady je Patrik. Sorry, ako. On sa so mnou natočil video, no tak som ho zobral sem. Potom je tu za mnou Jakfi. Nech sa vyvolie, takže ahoj, neupočujete. Oni. Veľká faninka. Nice. Wait a minute. Faninka. Okay. Minule sme točili video Among Us s najlepšími nastaveniami. A teraz natočíme pesný opak. Among Us s najhoršími nastaveniami. No a toto video bude fakt sranda, ako, lebo... Sranda. Čo toto bude? Utepenie bola. Hey, that's pretty good. No, takže... Ja vám to zaujím. Mapa Mia HQ. Nehovorím, že je zlá, len proste... Pejím postavu, ako sú tu super eventky, ale... Skovať telo je tu skoro nemožné. A to se vyplatí. Potom impostorovia 1. Confirm Ejects. On to, nebudem to dávať, lebo to neznačam proste, síce je to, má to byť najvážšie na zvonie, ale toto by som prišiel na hry. Emergency Meetings 1, áno, viem, že sa to dá na 0, ale aby sa to dalo trochu hrať. Rozlámaná svinie. Emergency cooldown 45 sekúnd, discussion time 30 sekúnd, áno, to som viac, ale by som tu prišiel na hry. Tak určite. Player speed, teraz sa pôjde ešte 0 a polkrát. Kilomet vyže 0,25, impostor vyže 0,75, kill cooldown 60 sekúnd, kill distance short a tak ďalej, takže... Som rozumia rýchlej. Asi tak, takže dám publika ideme. Takže my sa ozveme, ak sa tu joinu nejaký hráči čas. Keď ľudia, tak tajtujeme to. Počkaj. Sme piati, ale vidím, že sa odpojia, lebo toto sú otrasné nastavenia. No a takže snáď budem im postoj plus. Tak toto je čo vidíme? Ja neviem. Nič nevidíme. A tásky mám jesť. Ja som slotej. Máme milión táskov, takže to je tiež ako... Very good. Kamo, za ducha som tiež strašne pomalý, nice. I am happy. Na budúce hru budem asi čekovať adminku. Ľudia, keď im posvetne svetla, tak to bude ako... Ľudia, sú svetla, ja vidím iba svoje nohy. Ja som Čože? Som 100% impostor. Pomôcť, emergency! Nechápem! Tu telovka, teperka. Ja som autúčku. Ja som detektív, to nevidíte? Kam ja som hranica? Servusos. Servusos. Ty sa tu košľuješ. What the fuck are you doing, man? Také ľudia, takže som im pod... Zdala som si mute. What the fuck? Ten cooldown je trošku teraz pokazaný, lebo není meeting. Ja len napadám im svetla. Yeah. Dám im svetlo. Ja idem nohy. Nice. Nepôjdem sem, oni ma nevidia, že idem tu. To je mega humus. Jup, to ventky. Tu sa ventiem. Bum! Oh shit, not good. Run. Kde? Za to v adminu? Ja som bol v katapérke.
asi jasný, kto to byl. Kto? Já trvím hudle, jo. Ty to asi nebudeš. Je to asi hudle. Gigi! On mě podvedl. Yes. To jsi pro mě jako můj syn. A ty jsi mě vrazil kudlu dozad. Sorry, jako beba. Ok, ľudia, som Kilmaid. No fiasa, na tejto madame sú komsabotejči, tu je ten najhorší tento. A hlavne keď máš to, nevidíš nič a musíš to opraviť. Kama, červený išiel do medbayu. Znamená, že či to nenechal nám, či to nenechal nejaké odpadky. Nie, on sa skenuje, ale neviem im to, lebo toto. Mickey Mouse! 8, 7, 6 pečky. Office not active. Choď do tohto, do communication, zjedním do ofisu, hej. Ne. 4, 2, 1. Takže ja idem žakovať adminku. Ja som adminky a bojím sa ťa. Very good. Adko, patko, dead. Ne, tady je. Okay. Atakuj. It's blank. Blank. Nebyl som to ja. Nebyl som to skoro vôbec ja. Okay. No, skoro vôbec si to nebol ty. OK, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber, dajte 210 subs a my sa spolu vidíme pri mojom ďalšom videu, takže čaute. Daj odber a like. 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 Ale vážne, plus sa, dajte 210 plus.